Volá, alebo hýbaj sám, alebo volá, keď je ľahký zeber. Tak ja som ťažšejší. A ja budem natáčať svoju. Martin, poď. Poď. Martin má 5 kilové stopánkami. Áno, počkaj. No, daj si pás, mobil schovaj. Tak ma strátim, ma nepozeraj. A hlavne, zakry si oči. Dobre to bolo. Hovorí ti, daj si pás, Martin. Nemám.